Takže ja som Eržan dneska a máme tu nové video a možno aj novú sériu z hry Clash of Clans. Takže keď sa vám toto video bude páčiť, bude tu 10 lajkov alebo tak 7 lajkov, tak natočím druhý diel. Takže tak. No tak ukážem vám dneska svoju dedinu a jak útočím, takže tak. Ja som v klane Slovak Boys. Môžete sa sem prihlásiť a to bude dobré, že sa sem akože prihlásite, lebo je nás tu docela málo, ale teda málo, 18 ľudí, ale my chceme akože prepáčte, my chceme, aby sme mali akože 20 klanové clanbars. No proste, že aby sme útočili 20 v clanbars, takže tak. Chýbajú len 2 ľudia, takže dúfam, že sa prihlásite a tak ďalej. Takže ukážem vám svoju dedinu, no vidíte. Všetky mortáry mám na 5, na Kinga mám na 4, toto budem mať na 4 tiež a teraz budem vylepšovať, teda chcel by som si vylepšovať všetko na jednu, akože kanóny. A potom si urobím ešte bejsku, akože celú na 6 level. Takže tak. A potom asi neskôr by som si chcel dať, že na všetky Zetavrú. Nestojí to málo, ale potom by som si chcel vylepšiť. Takže takto je všetko, že v tejto dedine. Tunha mám ešte na 8. A pozrite si môj profil, počkať, no, môžete vidieť. Tu mám všetky achievementy a tak ďalej a tak ďalej. No, potom, no a tak ideme si ukázať útok. Takže ideme na počkať, alebo pojem na Clan Wars, neviem. Pozriem sa, jak vyzerá tento. A tohto dám, dobre, môžeme ísť na ňo. Dúfam, že sa mi bude dariť. To je tak. Dáme si takto. A ešte jednoho dáme sem a potom dám na nich tento hnedý elixír. Bum. Už chodila. Aha, tak to hýna hento, ale tak nevadí. Vyfakujte sa. OK. Sem dám Kinga napríklad. Toto dám dole. Dobre. Teraz tam dám... Ježiš, ja vám to dám naraz. Nevadí. Dobre. Teraz sa môže dať týchto. Rýchlo takto. Heal potion. A tento potion. Dobre. No a vyhealujte sa veľa, ktorý... A... Tak, to možno dáme. No dáme to. Takže takto som určil v... Tak a ešte čo toto, ešte čo tam je, laboratórii a to všetko, laboratórii. Tento bod to a toto, dobrý akože, pardon. A prepáčte, keď mám taký divný hlas, ale bol som po chorobe, takže tak. Takže keď sa vám toto video páčilo začiatočné, tak môžete hodiť like. Ak tu bude 7 lajkov, tak natočím druhý diel. Tak budem teda vidieť, že sa vám to páči. A
tak ďalej. Takže čaves.